aby prežil. Ako sa máš? Si to nový? Nikto nesmie odhaliť. Čo sa to s mnou deje? Doma sme tomu vraveli dedičstvo. Jeho výnimočné schopnosti. Takže mám schopnosti, ktoré nemôžem používať? Presne tak. Odkiaľ si sem prišiel? Alex Pettyfer. Myslím len na teba. Timothy Olyphant. Musíš nájsť ostatných. Spolu budete silnejší. Na úteku pred neľútostnými zabijakmi. Kto to je? Nemôžeš zastaviť, čo prichádza. Nikdy si nemohol. Som číslo 4. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.